Prvá epizóda na nič nečaká a behom pár minút vám hneď servíruje atomové muchotrávky a vysvetľuje, v akom postapokalyptickom svete sa vlastne nachádzame. A ak vám toto prišlo rýchle, tak si zapnite pásy, pretože Nolan má tehlu na plyne a v ďalších minútach tejto epizódy vám vysvetlí všetky frakcie a všetky hlavné postavy, ktoré v tom seriáli sú. Civilizačné limity obyvateľov krytov, agresívnych nájazdníkov, alebo ako sa Raiders vlastne prekladá, bratstvo ocele, ktoré je po prvej epizóde rozhodne najzaujímavejšia frakcia a ich brnenie T-60 ma vrátilo do tých čiast Ironmana, kedy som bol veľmi spokojný s tým a nadšený z toho, čo vidím na obrazovke. A samozrejme mutanti, kde podľa očakávaní Walton Goggins hrá top triedu a moc sa teším na ďalšie scény, kde sa objaví. Na jednu stranu je tá prvá epizóda strašne her a snaží sa do nás napchať všetky tie informácie hneď a rýchlo horom spodom. A síce je to fičák, ale napriek tomu je to veľmi podarený, násilný, krvavý a stále zábavný a nadnesený fičák. A je to fičák plný satíry, ale stále atmosférický a štýlový.